Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal veľkňazom a starším ľudu. Počujte iné podobenstvo. Istý hospodár vysadil vinicu, obohnal ju plotom, vykopal v nej lis a postavil vežu. Potom ju prenajal vinohradníkom a odcestoval. Keď sa priblížil čas oberačky, poslal k vinohradníkom svojich sluhov, aby prevzali jeho diel úrody. Ale vinohradníci jeho sluhov pochytali, jedného zbili, iného zabili, ďalšieho ukameňovali. Znova poslal iných sluhov, viac ako predtým, ale aj s nimi urobili podobne. Napokon k ním poslal svojho syna, lebo si povedal, k môjmu synovi budú mať úctu. Ale keď vinohradníci zazreli syna, povedali si, to je dedič, poďme, zabíme ho a jeho dedičstvo bude naše. Chytili ho, vyvliekli z vinice a zabili. Keď potom príde pán vinice, čo urobí tým vinohradníkom? Odpovedali mu, zlých bez milosti zahubí a vinicu prenajme iným vinohradníkom, ktorí mu budú načas odovzdávať úrodu. Ježiš im povedal, nikdy ste nečítali v písme, kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným, to sa stalo na pokyn pána, vec v našich očiach obdivuhodná. Preto vám hovorím, vám sa Božie kráľovstvo vezme a dá sa národu, ktorý bude prinášať úrodu. Keď veľkňazi a farizej počuli jeho podobenstvá, vybadali, že hovorí o nich. A chceli ho zajať, lebo sa báli zástupov, len sa báli zástupov, lebo oni ho pokladali za proroka. Počuli sme slovo pánovo. Drahí bratia a sestry, každý šofér pozná prístroj, ktorý sa volá GPS. Je to navigačné zariadenie, ktoré funguje takým spôsobom, že človek pred jazdou zadá do tohto prístroja cieľ, kam sa chce dostať. A ten prístroj potom, podľa toho, aké sú tam zadané parametre, vyhľadá cestu k tomuto cieľu. A tak šofér, ktorý sedí v aute, okrem toho, že pred sebou vidí cestu, na prístroji vidí, ako tá cesta bude pokračovať, kedy treba ísť rovno, kedy treba odbočiť. A keby sa náhodou stalo, že šofér vybočí z tej predznačenej cesty, tak sa ozve slovo prepočítavanie. A vtedy ten prístroj ukáže, že z tej mylnej cesty, z tej neplánovanej odbočky, ako sa predsa len dá prísť do cieľa. Mohli by sme povedať, že táto GPS, teda toto navigačné zariadenie, ktoré nám ukazuje cestu do cieľa, je symbolom nášho svedomia. Lebo aj naše svedomie, keď vybočíme z cesty, ktorú nám naznačuje Boh, nám v určitých momentoch nášho života signalizuje prepočítavanie. Vybočil si z cesty, ale ja ti dávam príležitosť dostať sa predsa len do cieľa a ísť na tú správnu cestu. Človek má dve možnosti. Alebo tento hlas počúvnuť a podľa neho sa zariadiť, prepočítať v sebe svoj vlastný omyl, svoju vlastnú chybu a dať sa na správnu cestu, alebo ten hlas, to naliehanie, ignorovať a dlhodobou ignoráciou vlastne ten hlas v sebe umlčať. A to je prípad dnešného evanjelia. Čítame o tom, ako k vinohradníkom idú sluhovia, idú vyslanci majiteľa tej vinice a pýtajú si úrodu. Dajte nám úrodu, aby sme videli, ako pracujete, aké je ovocie vášho
každodenného počínania, vašej každodennej námahy vo vinici. Môžeme si všimnúť, ako v tom evanjeliu sa tá naliehavosť stupňuje a ako sa odmietnutie tohto hlasu svedomia stupňuje a pritvrdzuje, až napokon prichádza syn majiteľa vinice, ktorého zabijú. A celkom iracionálne hovoria a myslia si, že keď ho zabijú, tak vinica bude patriť im. Typický príznak tých, ktorí v sebe pridúšajú hlas svedomia, je to, že po určitom čase, keďže sa celkom odstrihli od pôvodcu existencie každého človeka, ktorého hlas nalieha, ži podľa návodu, ktorú som ti dal v prikázaniach, v blahoslavenstvách, v Biblii, v písme, cez okolnosti života, keď sa človek vykolají, tak potom aj vykolajeným spôsobom zmýšľa. A je veľmi zaujímavé v tomto evanjeliu to, že podobenstvo, ktoré Ježiš hovorí svojim poslucháčom, tu konkrétne čítame, že sú to veľkňazi a starší ľudu, čiže autority tej doby a vtedajšej spoločnosti. Napokon oni, keď počujú toto podobenstvo a uvedomia si, že to je o nich, tak sa rozhodnú, že Ježiša zajmú. A urobia to neskôr, pretože teraz sa ešte boja, že čo na to povie ľud. A tak sa vlastne sami identifikujú, že oni sú tiež protagonistami toho podobenstva. Z podobenstva sa stáva skutočnosť. A tak v tomto veľkopôstnom období práve toto evanjelium nás má orientovať na to, čo voláme spytovanie svedomia. Cesta, po ktorej idem v tomto pôstnom období, rozhodnutia, ktoré robím každý deň aj niekoľkokrát, vzťahy, ktoré budujem pravidelne každý deň, idú správnou cestou do správneho cieľa? Alebo mi čosi signalizuje, že veru musí nastať prepočítavanie a musím aj z tej mýlnej cesty, z tých pomýlených vzťahov a z tých pomýlených postojov hľadať cestu správnym smerom do správneho cieľa, do správnej cieľovej rovinky? Hovorili sme o tých dvoch možnostiach. Buď človek tento hlas bude počuť a podľa neho sa zariadi a vtedy sa vlastne otvorí Božiemu pôsobeniu, Božiemu svetlu, alebo ten hlas človek v sebe celkom udusí. Hoci on sa celkom udusiť nedá. Hlas svedomia, hlas Boží v našej duši znie naliehavo. Poznáme všetci obraz pána Ježiša v chráme svätého Pavla v Londýne, kde Ježiš s lampášom v ruke klope na dvere, ktoré sú zarastené rastlinami, brečtanom, machom. Pred dverami rastie burina, teda je zjavné, že tými dverami dávno nikto neprechádzal. A Ježiš klope na tie dvere. A vieme, poznáme ten príbeh, ako sa syn autora tohto obrazu opýtal, prečo na tých dverách nie je kľúčka. A autor odpovedal, pretože toto je vchod do ľudského srdca. Toto sú dvere ľudského svedomia, na ktoré klopem a pýtam si úrodu života, ale otvoriť môže len ten, čie je to srdce, koho je to srdce. Tak v tomto veľkopôstnom období, keď ideme do správneho cieľa, teda uvedomiť si Ježišovo víťazstvo, do ktorého sme pozvaní, a ideme cestou pôstneho sebapremáhania, sebaočisťovania s pomocou Božou, otvorme Ježišovi dvere, aby vstúpil so svojím svetlom a povedal nám, tak aká je úroda tvojho života. A keď v modlitbe poklakneme a v tichu budeme rozjímať o tom, aký sme a aký by sme byť mali a aká je naša cesta a aké sú naše ciele konečné, aj východiskové, aj parciálne, tak dovolme Ježišovi, aby nám tým svojim svetlom ukázal, toto musíš zmeniť, odtiaľto sa musíš vrátiť,
toto musíš prehodnotiť. Až vtedy nájdeme sami seba, keď v sebe nájdeme a otvoríme sa veľmi úprimne aj so všetkými rizikami hlasu nášho svedomia. A tým rizikom je, že nám svedomie povie, zmeň sa. Nemáme to radi a radi by sme ten hlas zajali a uvrhli niekam, odkiaľ ho nebude počuť. Ale my aj práve preto počúvame túto svätú omšu ako aktívni účastníci Ježišovho slova, Ježišovej obety, Ježišovej lásky, aby sme jemu dovolili hovoriť v našom svedomí. Aby sme sa potom rozhodli, Pane, chcem kráčať po tej ceste, ktorú si mi ukázal, do toho cieľa, ktorým si ty sám. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.